počet obetí na 94. Pri otrasoch pôdy sa zranilo až 870 osôb, pričom viac ako 100 je v kritickom stave. Otrasy udreli na severozápade, kde je zničených 5700 domov a viac ako 70 000 je poškodených. Záchvevy mali silu až 6,6 magnitúdy. Iránska odložka v Kajde sa otočila na väznice v Iraku. Jednoduché nikde aj škandály, obrane na Abu-Ghraib. Podľa úradov atakom zahynulo 40 ľudí a podelil sa uvisky na jednej pred Slovensko. Medzi utečencami sú aj bývalí lídri Al-Kajdy. Útok sa podľa dozorcov začal po vesniciach. Prestanci vytvorili chaos, aby mohli odbojenci zaútočiť na budovy zvonku. Okresný súd v Hlavici rozhodoval o vesbe pre 50-ročného vyrazlo na ktorý budol na tom občina. Všetkému vraj prechádzala banálna hádka. 57-ročný muž skúčil v nemocnici. Polícia ti dali návrh na zaťito vezbu pre 33-ročného Tibora, ktorý podľa vlastného otca kvizom predviedli pred okresný súd v Hlavici. Už bol po celý čas pokojný a neprejavil žiadne emócie. Na naše otázky neodpovedal. Za zatvorenými dverami vypovedal pred súdkyňou zhruba hodinu. Preto si podľa mám tým veľké problémy. Bol veľakrát na protivalkoholickom. Nikdy tam nevydržal. Tibor, ktorému hoci do 12 rokov väzenia zostáva vo väzbe na súdne pojednávanie, si tam počká za mrežami. Vyšetrovateľ odpovedal.